Hello! Welcome to the podcast Nowhere, where the mind and the body finding balance. Ahoj! Zdravím ťa pri mojom prvom dieli podcastu, kde by som chcel porozprávať o tom, prečo vlastne tento podcast vzniká. Nejakým zázrakom ma vesmír naviedol k tomu, aby som sa dostal do skupiny, kde ľudia tvoria rôzne podcasty. A k tomu, aby som tejto skupine mohol tiež byť členom, tak tiež potrebujem vytvoriť svoj podcast. A toto je vlastne dôvod, prečo tento podcast vzniká. Toto je vlastne hlavný dôvod, prečo tento podcast vzniká, že chcem zapadnúť do skupiny, v ktorej sa práve nachádzam. Je tam úžasná inšpiratívna Kate Divine, ktorá túto skupinu dala dokopy a my sa od nej inšpirujeme a tiež tvoríme svoje podcasty. A na jednom z týchto našich spoločných telefonátov som mal rozhovor s jednou úžasnou kočkou, ktorá sa volá Elizabeth, kde sme rozprávali o tom, prečo ľudia majú dve uši a len jedny ústa. A to ma vlastne naviedlo k tomu, to bola vlastne prvotná vec, že o čom by som ja mohol rozprávať. Vlastne, a v týchto istých časoch sa môj synček učí o 5 zmysloch, čo je vlastne čuch, chuť, zrak, sluch a hmat. A toto sú vlastne naše základné senzory, cez ktoré vnímame svet. Svet ako taký je úžasné miesto, je tu všetkého dostatok, ale naše telo, aby bolo súčasťou tohto sveta, potrebuje pristupovať cez týchto 5 základných zmyslov. A tým pádom vlastne môj prvý podcast by chcel byť o tom, že rozprávam o týchto 5 zmysloch. Je to vlastne škôlkarská téma, ale celkom na rozbeh by mohla byť vynikajúca. Čiže svet okolo nás je tvorený vibráciami, je tvorený energiou, je tvorený frekvenciami, je tvorený frekvenciou, vibráciami, čiže energetickým rozsahom. Čiže všetko okolo nás je vlastne nejakým spôsobom energia. Matematika do dnesného dňa vysvetľovala sluch, čo vlastne je v frekvenčnom rozsahu 20 Hz až 20 000 kHz, čo naše uši dokážu vnímať ako nejakú frekvenciu a dokážu ju vlastne počuť. A tým sme si dokázali vytvoriť senzory, ktoré tiež dokážu počúvať. Naše oči dokážu vnímať farebný rozsah, čo je vlastne tiež nejakým spôsobom frekvencia a vnímame to od 400 nanometrov do 780 nanometrov plus minus nejaké drobné od rôznych očí. A keď to prevedieme na frekvenciu, tak je to vlastne 7,5 x 10 na 14 Hz až 3,8 x 10 na 14 Hz. Čiže vlastne zase je to len nejaká frekvencia. Chuť sme ešte nepreložili do frekvenčného rozsahu, čuch sme ešte tiež nepreložili do frekvenčného rozsahu a dotyk tiež sme nepreložili do frekvenčného rozsahu, ale verím tomu, že je to veľmi blízke. A dotyk predpokladám, že tam by sme to mohli preložiť do nejakých tých jednoduchých frekvencií v jednotkách hercov. A čiže my v tomto okamihu dokážeme vyrozprávať matematicky, fyzikálne len pár rozsahov a na základe tohto vytvárame rôzne senzory. Ale naše telo má týchto senzorov viac, má ich základných senzorov máme teda 5 a vnímame svet týmito senzormi, týmito spôsobmi. A je úplne jedno, či tomu budeme hovoriť frekvencia, elektronvolty, teraherce, energia, vibrácie. Vždycky je to pre mňa je to vlastne len vyjadrenie energie v čase. Čiže k tomu, aby všetky tieto energie mali nejaký ten následok, mali nejaký ten princíp, je ich potrebné rozložiť v čase. A my ako ľudia máme úžasný, absolútne perfektnú vec, že dokážeme si pamätať, čiže pamätáme si, čo sa stalo pred týždňom, pred hodinou, pred niekoľkými rokmi, čiže máme úžasnú schopnosť pamätania si, a absolútnu perfektnú schopnosť vidieť alebo predstaviť si budúcnosť. Vieme odhadnúť, čo by sa mohlo stať, keď sa... Čiže našich 5 senzorov nie je nič iné, len vnímanie sveta. Vnímanie, akým spôsobom svet pôsobí na nás. Vnímanie toho, ako svet pôsobí na nás. Čiže môj mozog na základe senzorov prijíma nejakú informáciu a vyhodnotí to, čo to asi môže znamenať. Čiže na základe 5 senzorov, 5 rôznych zmyslov, na základe 5 zmyslov čuch, chuť, zrak, sluch, hmat,
môj mozog vyhodnotí, čo to asi znamená pre mňa. Na základe mojej viery, na základe mojich presvedčení, na základe mojich vzorcov, na základe toho, čo som sa za život naučil, som schopný príjmať, že čo to asi znamená pre mňa. A týmto pádom vlastne sa dostávam k tomu, že vidím svet. Vidím nejakým spôsobom svet, ktorý sa deje okolo mňa, ale to ešte nie je život. To je vlastne len vnímanie toho, čo sa okolo mňa deje. A k tomu, aby sa z tohto sveta mohlo stať nádherné a perfektné nádherné miesto, do ňoho treba vstúpiť, do ňoho treba vložiť moju vlastnú vibráciu, moju vlastnú energiu, moju vlastnú rezonanciu. Tým pádom vlastne sa dostávam k tomu, aby som ja mohol do života nejakým spôsobom vplývať alebo začať žiť svoj život, ja potrebujem interagovať. Potrebujem tiež vytvárať nejakú energiu, tiež potrebujem generovať frekvenciu. Nejakú inú frekvenciu, rozvybrúvam nejaké rôzne energetické hladiny a tým vstupujem do života. Čiže vlastne toto je pre mňa najhlavnejší dôvod, prečo vzniká tento podcast, prečo ja chcem pôsobiť, aby som ja mohol zase fungovať ako jedinec, tak vstupujem do života tým, že interagujem s ostatným svetom a tiež tvorím nejakú tú vibráciu, tiež nejakú tú energiu. A toto je vlastne dôvod, prečo vzniká tento podcast, prečo vzniká táto energia, prečo vlastne si dovolím nahrávať samého seba, lebo chcem sa ukázať svetu. Takže to je vlastne všetko, čo som chcel aj dnes porozprávať, to je vlastne všetko, čo som chcel k dnešnému dňu povedať. Takže ďakujem veľmi pekne za vypočutie a všetkým len to najlepšie. Rozvibrujme svet, aby to bolo nádherné miesto. Ďakujem, čau.